Povedzme si pravdu. Pomstitelia neprídu. Tak kto teda ochráni americký ľud? Hrozí nebezpečenstvo. A vy mi ho pomôžete zastaviť. Počkať, my? Áno, vy. Máš už iné plány? Zbožňujem ho. Takže, nikto z nás neviedá. To vieme len strieľať a biť sa? Stratenejšiu partičku som v živote nevidela. No tak to som ja, John! Prestaň! Kde si bol? A čo vy? Každý z nás spáchal niečo zlé. Pred minulosťou sa nedá. Hej, veď ty ma vôbec nevnímáš. Buď s tým niečo spravíme, alebo to tak zostane. To bude bordel. Ako vravíš? Vy ste si mysleli, že spasíte svet? Nespasíte ani samých seba. Toto nezvládneme. Nikto z nás nie je hrdina. Jelena, keď na tebe ja pozriem, nevidím žiadnu chybu. Preto sa potrebujeme. Dobre, to mi fakt pomohlo. My sme Thunderbolts! Co nie je dobré meno. No, aspoň niekto. Môžeme byť tí, ktorý raz bude slavný. A vnesie žiaru do čemôt. Víťazný tým hrdinov s vlastnou škatulkou a malou figurkou v nej. Alexej, spal si vôbec? Spať budem, keď umriem. Nerád by som dnes zomrel. Radšej nech to vezme niekto iný.